Úrad na ochranu oznamovateľov chráni tých, ktorí odhaľujú nezákonné praktiky na pracoviskách. Kľúčovú úlohu v tom zohráva právny odbor. Tým odborníkov, ktorý stojí za poradenstvom, ochranou oznamovateľov a kontrolou zamestnávateľov. V roku 2024 spracovali stovky podnetov a pomohli desiatkam oznamovateľov. Náš právny odbor sa delí na 3 špecializované oddelenia, z ktorých každé má jasnú úlohu. Oddelenie podnetov a poradenstva je prvým kontaktom pre oznamovateľov. Prijíma podnety o nezákonnej činnosti, či už cez zabezpečený online formulár, poštou alebo osobne. Poskytuje bezplatné právne poradenstvo, aby ste vedeli, ako postupovať, ak pri práci narazíte na porušenie zákona. Oddelenie kontrol dohliada na to, aby zamestnávatelia dodržiavali zákon. Skúma, či fungujú ich vnútorné systémy oznamovania a ako sa správajú k oznamovateľom. Oddelenie správnych konaní a metodiky rieši odvetné opatrenia zamestnávateľov a chráni oznamovateľov. Rozhoduje o pozastavení výpovedí či iných úkonov, ale tiež vydáva metodické usmernenia a právne stanoviská. Právny odbor je tu pre vás. Či už potrebujete radu alebo ochranu, spoločne budujeme spravodlivejšie Slovensko.